Plesová sezóna prichádza. Boli ste na nejakom plese alebo sa chystáte? Nie, neboli sme ani sa nechystáme. A prečo? Nemáte radi takéto podujatia? Môj muž už by tam nevládal vydržať celý deň, celý večer. A v minulosti ste ani neboli? Nelákalo vás ísť na ten ples? Trošku? Ja som vlastne nikdy nebola na plesy. Ja som chodila tam trampovať a skôr vonku. Ale možno sledujete aj v televízii alebo kde, že sú to ozaj také noble akcie, nablískané. Čo si o tom myslíte? Aký máte na to názor? Neoslovuje ma to nejako. Takže máte pocit, že sa tam chodia viac menej ľudia len predviesť a ukázať, že kto má drahšiu robu? Určite. Lebo vieme, že aj tu v obci bude ples. No tak ono to tak je. Vždycky bola notabilita, ktorá chcela dokázať, že som viac. Takže to je historický fakt. Ani nejaké zábavy vás neoslovili? Také trošku? Také áno, hej. Také obyčajné, ľudové, ľudské zábavy. Samozrejme, keď som bola mladá, chodila som veľa tancovať. Hej, ale plesy nie. Tak ono, viete, sú rôzne skupiny ľudí. Niektorí si idú ukázať roby, niektorí idú medzi tých ľudí, lebo potrebujú ten kontakt a zabaviť sa. Takže to je váš prípad asi. Ja to tak beriem. Proste sme ľudia rôzni. Každého baví niečo iné. Každý má iný životný štýl. Takže nech žia, nechaj žiť. Plesová sezóna nám začala. Chystáte sa na nejaký ples, alebo ste boli na nejakom plese? Nie, nie sme moc plesoví s manželkou. A prečo? Neviem. Neviem, skôr tak do prírody my chodíme a tak. No. A čo tie zábavy, alebo také, že stretnúť sa s ľuďmi? No, ako stretnúť sa s ľuďmi, to áno. Alebo niekedy si povie chlap, že ja nerad tancujem, ja sa tam nejdem predvádzať? A mňa sa to moc netýka, ale skôr žena je taká, že nerada tancuje. Nerada tancuje, alebo nerada moc vyhľadáva takéto. A čo si myslíte o takých podujatiach, ako sú tie bály a plesy? Všetko vítam takéto. A teda nie som proti, no. Lebo niekto si vraví, že je to tam príliš noblesné, nablískané, že sa tam ľudia chodia ukázať, že aké majú roby a všetko. Druhý zase, že je to fajn, stretneme sa s ľuďmi, trošku medzi ľudí zabaviť sa. Však je to s druhým jasné, že to patrí k tomu. Ťažko sa pýtať, keď ľudia stretávali a ťažko, no. A čo je pre vás taká náhrada? Nie plesy, ale nejaké iné podujatia? Chodíte radi? Ako zabaviť sa niekam a tak? Áno. Tak sú také všelaké fašiangové zabavy a takéto, ale plesy moc nie. To už je predsa taká uvoľnenejšia atmosféra, že? Asi jej. Boli ste už na nejakom plese, alebo sa chystáte nejaký absolvovať? Už dávno som nebola na plese, naposledy asi na vianočnom firemnom, ale momentálne tohto roku sa na ples nechystám ísť, pretože nemám s kým. A tak možno keby ste išli sama a nejaký tanečný partner by sa tam objavil? To si nemyslím, ale nechystám sa na ples tohto roku. Povedzte nám, čo máte na tých plesoch najradšej? Prečo dámy majú radi, že sa ukážu v plnej kráse, v róbe, páni možno niečo iné, možno je to tanec. Čo je takéto naj pre vás na tých plesových akciách? Asi tá spoločenská atmosféra. Možno priatelia, dobrý okruh ľudí a tá dobrá nálada a zábava. Ešte obyčajne niekedy, keď sa mi páči, tak nejaké kultúrne doplnky, čo sa týka možno spoločenských tancov alebo nejakých takýchto spoločenských podujatí, čo sa týka možno súboru smejú alebo takýchto tanečných prvkov. Takže aj vo vašej obci by mal byť nejaký ples, nechystáte sa? Nie, nechystám. No a skúste si zaspomínať ešte na ten ples, čo ste boli naposledy. Líšia sa možno tie dnešné plesy oproti tým minulosti, alebo ak skúste si zaspomínať pre nás? V modernej dobe je ten ples naozaj na takej modernejšej úrovni a kedysi dávno, dávnejšie, respektíve to malo takú istú noblesu, hej, že bolo spoločenské otvorenie, uvítanie nejakým spoločenským párom, že vlastne tam sa vniesla taká atmosféra toho spoločenského plesu a toho prostredia. No, máme tu plesovú sezónu. Ste aj vy človek, ktorý rád navštevuje takéto podujatia, alebo ste už stihli nejaký tento rok? Nechodím na plesy. Išla by som, ale nechodím. A prečo nechodíte? No, partner nechce ísť, no manžel nechce, nemá to rád nejako a ja sa teda tolerujem to, či obetujem, alebo tak nejako, no. Tak som sa nezobrala nikdy, že sama, alebo s kamarátkou, alebo nejako jednoducho nejdem a hotovo.
Ale inak som fanúšikom toho, páči sa mi to a som rada, že to funguje, že to existuje a že chodia na to ľudia. To je všetko, čo o tom môžem povedať. Tak, čo sa vám na tých plesoch páči najviac? Lebo... Pekné ženy robí, že majú teda pekné ženy, hej, že proste sa tie ženy vyfintia, hej, že sú úplne iné, že si kolegyňu možno nepoznám, ak by som ju stretla na tom plese skoro a takéto veci proste. Chlapi, hej, že sú pekne vyobliekaní, čistí, slušní, alebo teda v pekných tých oblečeniach, že to troška dvíha tú takú kultúru. No, ľudí ako takú, že majú záujem proste byť takí fešáci. A zabaviť sa hlavne, no, odreagovať sa. Vy ste v minulosti teda nenavštívili žiadny ples, žiadny bal, alebo možno nejakú takú akciu, ktorá si vyžadovala to spoločenské dekorum nejaké vyššie? No, nespomínam si na nič. Tak asi už na čase to oprášiť, že? A zúčastniť. No, zlomiť, hej. Že musím začať plakať, doteraz som to neskúšala. Ono by to mal byť nejaký kompromis asi, že? A no, aké asi pekné šaty. 50-ky, bolo po tvojom, 50-ky bude po mojom, no. Hej, alebo na vnúčku sa vyhovorím, hej, že musím, ale musíme začať nejako žiť kultúrnejšie, aby sa nám byla vnúčka za nás, no. Áno, alebo sa zoberte ako dámy a choďte sa zabaviť. Nie, to ma tak nejako, neviem, prečo ma to tak neťahá takýmto štýlom nejako. Ja chcem to druhé, to zlomiť muža, hej. Tak ono je to... Ale čakám, na to možno dožijem. Ono je to párová záležitosť, že predsa len. No. Ja, mne sa to tak páči a vlastne by som to chcela tak možno realizovať, alebo nejako, alebo tak, no. Tak držíme palce, že možno aj po odvysielaní tejto našej otázky, ankety sa niečo zlomí doma. Musím to nájsť, kedy sa to bude vysielať a manželovi pustíme.